Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako vložiť peniaze na Binance v aplikácii. Najprv spustíme Binance a klikneme na portfólio vpravo dole. Vpravo hore uvidíme možnosť Advance, klikneme na ňu a potom na vložiť euro. Budeme presmerovaní a môžeme si vybrať typ transakcie. Tu vyberieme druhú možnosť, ja si jednoducho vyberiem. Môžeš si vybrať aj inú možnosť. Klikneme na pokračovať a vyberieme, koľko chceme poslať. Ja vyberiem 10 eur, čo je minimum. Pamätaj, že je tu transakčný poplatok 1 euro. Klikneme na pokračovať a uvidíme dôležité informácie. Názov banky pri prevode musí byť rovnaký ako v účte Binance. Referenčný kód musí byť uvedený v účele platby. Swift prevody Tu uvidíš nejaký kód v časti referenč kód. Ten zadáš do účelu platby a IBAN nájde. Stačí vybrať sumu a môžeš ju previesť. Potom sa hneď zobrazí. Ak ti toto video pomohlo, potešil by ma like. Ahoj.